Čauko, čauko, Milan Zadík, Elmo Creative. Dnes sa nachádzame v prostredí krásnych nízkych Tatier a ideme fotiť apartmány Hillzone, takže uvidíme, ako to dopadne. Čaute, toto je deň druhý v apartmánoch v Jasnej. Včera v noci sme si nafotili wellnessík a dneska pokryjeme raňajočky, priestory a padla. Takže poďme na to.